Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, moje meno je Michal Jurecký a chcem dnes privítať veľmi vzácnych hostí na tomto večeri venovaného geniusu loci mesta Žiliny. A dnešnou témou dnešného večera je Dežo Hoffmann, významný slovenský fotograf, ktorý fotil svetové hviezdy. A vzácni hostia, ktorí sú tu s nami, je to pán Marian Power, ktorý nám zahral prekrásny svet. Ivan Kelly Keller, žilinská fotografická legenda. No a Tibor Majerčík, žilinský grafik a ten, ktorý hľadal Deža v Žiline. Začal by som možno tým, že tú základnú informáciu o Dežovi Hoffmannovi, že bol to významný fotograf, asi všetci ovládame. Ja by som možno prvú otázku smeroval na pána Powera s tým, že Dežo Hoffmann, významný slovenský fotograf, z takého toho teoretického hľadiska, že áno, je významný fotograf, že prečo je významný slovenský fotograf? Príjemné popoludne, vážené dámy, vážení páni. Ste ma príjemne prekvapili, pretože v tom teple som si myslel, že budete niekde pod slnečníkmi alebo pri bazéne a vy ste dali prednosť tomuto podujatiu. Veľmi si to vážim. Tak vitajte, budem sa vám to snažiť vynahradiť tým, čo vám o Dežovi poviem. Ja sa v podstate Dežovi venujem od roku 1990 intenzívne. A v podstate, prečo Dežo je vynikajúci fotograf? No, vynikajúci a významný fotograf je preto, lebo fotil ináč ako všetci ostatní. A veľmi rýchlo to zistili aj Beatles, keď Epstein, ich manažer, požiadal Deža, aby prišiel do Liverpoolu a Epstein si myslel, že budú podpisovať zmluvu, kde bude on stať v pozadí, oni budú v oblečkoch, tak, jak sa všetky tie fotky dovtedy robili. No a Dežo mu hovorí, no ale to sme mohli robiť aj v Londýne, kvôli tomu som nemusel cestovať sem, vy ste mohli prísť, ste mladší, mohli ste prísť do Londýna. No a samozrejme, hneď Beatles boli na jeho strane, pretože už mali dosť tých fotografií, kde museli sedieť jak tvrdé i a pomaly ani nedýchať, aby fotograf mohol dobre zaostriť, aby mal dobré fotky. No a Dežo hovorí, no a kde by sme mohli ísť niekde von? A Paul McCartney má vtedy Cortinu a to hovorí, no ja vás zaveziem. Išli do parku, Dežo si rozbalil svoje inštrumentíky a než ich rozbalil, tak títo štyria skákali cez neho, jak na telocviku sa skáče cez kozu. A v podstate vyberali mu foťáky jeden za druhým a oni sa navzájom fotili, navzájom sa filmovali, Dežo tam mal tri aparáty, mal tam kameru. No a začalo neuveriteľné predstavenie, ktoré Dežo hovorí, že on vtedy omladol o 20 rokov a bolo mu jedno, ako to skončí. Lebo on totiž prišiel do Liverpoolu na 3 hodiny, mal sa vrátiť potom naspäť do Londýna, pretože v redakcii dlho omielali jeden list, ktorý prišiel z Liverpoolu. A šéf-redaktor povedal, no takých listov nám chodí neurekom, to keď ja budem na každý reagovať, tak my budeme behať po celom Anglicku a nič iné nebudeme robiť, len reagovať na listy čitateľov. Ale ten list bol zvláštny tým, že bol ružový a bol navonený. A Dežo ho chytil a už ho nedal z ruky a nebudete veriť, 6 mesiacov presviečal toho šéf-redaktora, aby ho tam pustil, aby ho poslal, že teda nafotiť. To, čo tam písala jedna faninka, ktorá napísala, no, že už sa zobuďte v tej redakcii, lebo však britská hudba to nie je len Londýn, londýnske kapely, príďte do Liverpoolu a uvidíte, čo ste nevideli. No a nakoniec teda Dežo uspel v tom súboji s tým šéf-redaktorom, vybral sa do toho Liverpoolu, išiel do toho parku, nafotil tam fotografie. Keď išiel fotiť už akože oficiálne, tak zistil, že má v aparáte 6 záberov, 6x6. Viete si predstaviť, čo to asi je, ktorý fotografujete? Kedysi, keď sme fotili na film, tak 6x6 film mal 12 obrázkov, čiže on mal polovičku jedného filmu, všetko ostatné už tí ostatní traja vyfotili, čo tam mal. A v podstate teraz on rozmýšľal, čo?
tak im povedal, ja si lahnem do trávy a vám budem odratávať. Raz, dva, tri, jump, vy vyskočíte, ale každý musí byť ináč. A hlavne dajte si bacha, aby ste si ruky nedávali druhému pred tvár. Všetko ostatné je na vás. No a urobil 6 záberov a nebudete veriť, všetkých 6 sa dodnes používa. Jeden z nich bol na single, na platni, na obale. Tie fotografie, ja som sa pred pár dňami vrátil z Ameriky a vždy, keď tam idem, tak vždy objavím nejakú knižku o bytloch a vždy sa rozčúlim, pretože mnoho ľudí sa pýta, prečo Dežo nie je v knihách anglických medzi významnými anglickými alebo britskými fotografmi. Prečo nikde nie je uvedený? Ja už som prezrel všetky možné antológie, všetky možné učebnice a neviem čo všetko, nikde som ho nenašiel. Odpoveď mi dal po 15 rokoch, 15 rokov som hľadal jeho syna. Po 15 rokoch som ho našiel v San Francisku a prvé, čo som sa opýtal, hovorím, prečo tvoj otec nikde nefiguruje v žiadnej knihe? A on mi hovorí, to je ľahká odpoveď. On nebol Angličan. Nebudete veriť, ale na tých ostrovoch skutočne takéto maniery sú. Keď nie ste rodák Angličan, nemáte čo robiť v ich knihách o britskej fotografii v ničom. A teraz sa to prejavilo nakoniec pri tom vystupovaní z Európskej únie. Tam ukázali zase tú svoju menej príjemnú tvár, ale už sa zrejme zobudzajú, pretože už sú tam zase hlasy, že malo by byť ďalšie referendum, ale to už odbočujem. Takže čím bol Dežo vynimočný? Dežo bol vynimočný tým, že on skutočne ležal v tej tráve a povedali mu, no tak skáčte. A on urobil 6 záberov a všetky dobre. Čiže ak tomu správne ja rozumiem, takže tým, čím bol vynimočný, bol ten jeho inovatívny prístup k fotografii. Na rozdiel od tých fotografov, ktorí fotografovali tieto hviezdy dovtedy, tak v podstate on urobil to, že úplne inak. A to je asi to inovatívne, že fakt ležal v tej tráve. Ja som ešte sa chcel opýtať, že vieme, že život Deža Hoffmana bol dovtedajší život, bol veľmi bohatý z takého hľadiska, že zažil, dá sa povedať, že príšerné veci, keďže bol frontovým kameramanom a podobne. Čiže ovplyvnil ho vlastne to, čo on zažil dovtedy v tom živote, práve to, že pristúpil k tej fotografii iným spôsobom ako tí ostatní, že chcel vidieť možno tú akciu alebo niečo, že čo sa deje na tej fotke, keď tie hviezdy skáču do vzduchu. Či niečo to môže byť, že či ho to ovplyvnilo? To je dobrá otázka, pretože čakal som, že sa to opýtate. Dežo začínal ako frontový kameraman. Ale trošku ešte odbočím. Pred tým, čo sa udialo, než sa teda tým kameramanom stal frontovým. On bol tu na Žiline, tu sa vyučil za typografa u pána Biela. A ja som po rokoch stretol syna pána Biela v Londýne, ktorý tam učil na umeleckej škole. A sme sa rozprávali o všetkom možnom. No a v podstate Dežo, on stále túžil potom dostať sa k filmu. Nevedel ako na to. On keď odišiel zo Žiliny do Prahy, tak išiel k Voskovcovi a Berichovi do divadla a tam robil biletára, trhal lístky. A začal aj študovať dokonca tam akože na akadémii výtvarnej. A teraz som zohnal jednu knižku od jedného britského novinára, ktorý písal o 60. rokoch, o hudbe v 60. rokoch. Ja som mal to šťastie, že som sa s ním stretol v 94. v Londýne. A my sme už vtedy mali výborný rozhovor o Dežovi a on mi vtedy dal 1,5 hodinový záznam, kde sa rozpráva s Dežom v ateliéri, tak len pri káve. On ho vypytoval všeličo a Dežo mu odpovedal. A tento teraz napísal, že Dežo dokonca v Prahe, že niektorý ten ročník skončil s vyznamenaním, čo teda mi neprichádzalo nejako, že asi to tak bolo, ale napísal to, tak som si to prečítal. A ako odmena pre toho vyznamenaného bolo, že ho poslali do Berlína, do štúdia UFA. To bola nemecká filmová spoločnosť. A hosťom, ktorý mal vítať týchto vyznamenaných študentov z rôznych krajín, bol sám Adolf Hitler.
Ja som už na toto narazil, na túto tému, keď som raz bol v Imperial War Museum v Londýne a hľadal som dežové filmy, pôvodné. Tie boli nakrútené na horľavý materiál a ono, viete, s horľavým materiálom je to dosť nebezpečné, on sa prepisuje ten materiál vždycky na nejaký iný materiál a ten sa potom archivuje. A tam mi práve ten pán z toho Imperial War Museum mi vytiahol fotky, kde bol Hitler a kde si tam potresal ruky s Hoffmanovcami. A ja keď som to videl, ja mu hovorím, Hoffmanovci u Hitlera, to mi nejde dokopy. A potom sme ale zistili, že to bol Hoffman, ktorý nebol Dežo, ale mal nejaké iné krstné meno. Tak som to pustil z hlavy. A teraz mi zase našiel chrobáka, práve tento Norman Joplin, ten žurnalista, keď napísal teda, že ten Dežo tam skutočne bol s tým Hitlerom. Takže zase iné mi neostávalo len ísť znova do toho Imperial War Museum a znova tam tie archívy začať prehrabávať a hľadať tam tie fotky a hľadať tam tie materiály. Tak uvidím, aký to bude mať koniec. Ale vrátim sa k tej Prahe. Čiže Dežo bol biletárom a Francúzi majú také porekadlo Cherchez la femme, za všetkým hľadaj ženu. A zrejme to bol Dežov prípad, pretože Dežo sa dostal do filmového štábu, ktorý nakrúcal film Extáza, kde hlavnú úlohu vytvorila rakúska herečka Heda Kissler. Bola veľmi pekná, ja vám môžem aj ukázať na fotke. A v podstate, ja mám taký pocit, že ona toho Deža dostala na ten Barandov, lebo pochybujem, že by sa tam bol on sám dostal, keby ho prišiel, povedal, vezmite ma do štábu, nikto by sa s ním nebavil. Takže a ešte viac sa to utvrdilo, toto moje presvedčenie, keď som zistil, že ona mala manžela Mandla, Heda Kissler. A v podstate on robil zákazky aj pre Hitlera. A ona na všetky tie rokovania musela chodiť s ním, lebo Hitlerovi sa veľmi páčila. Mandlovi to zase vyhovovalo, lebo robil kšefty. A jej to už tak išlo na nervy, že jedného dňa mu ušla tomuto Mandlovi a ušla do Paríža. A zase je zaujímavé, že ušla do Paríža v čase, keď tam prišiel Dežo ako do spoločnosti americkej 20th Century Fox a prišiel tam na stáž. Neznámy človek z Československa prišiel na stáž kameramanov. A oni ho poslali do Afriky, keď išiel do Afriky Mussolini, vpad do Abesínie. Zrejme ten Dežo bol dobrý, osvedčil sa, lebo rovno z tej Afriky ho poslali do Španielska. A v Španielsku v tom čase mala sa robiť taká truc olympiáda, pretože oficiálna olympiáda bola v Berlíne. Ale tam už Hitler to chcel využiť na svoju propagáciu, tak pokrokoví ľudia sa dohodli, že v Barcelone urobia druhú olympiádu, takú proti tej oficiálnej. No a Dežo to mal nakrútiť a keď prišiel do Barcelony, tak vypukla občianska vojna v Španielsku. A namiesto na štadión išiel na barikády, a na barikádach stretol takých pánov, ako bol Ernest Hemingway a Robert Capa. Hemingwaya vám nemusím predstavovať bližšie. A Robert Capa bol maďarský rodák z Budapešti, ktorý v podstate emigroval do Francúzska, tam prijal meno Capa a stal sa slávny, pretože bol veľmi taký sympatický. Môžem do toho vstúpiť? Pardon, ukážem fotky. Viem, že máte fotky. Takže by sme mohli to aj prepojiť aj s obrazovou prílohou. Musím to ale preskákať, lebo tak už tak ďalej. Tak toto je Štiavnica, jeho rodisko. Toto je môžeme trošku odbočiť, ja sa vrátim k téme. Toto je Banská Štiavnica. Pozrite sa, toto je pohľad z Trojičného námestia a pozrite si tam ten domček s tým bielým komínikom. To je rodný dom Deža Hoffmana. A ja už od toho 90. roku vediem takú tichú vojnu so všetkými primátormi a primátorkami Štiavnice. Ja im píšem listy a oni mi neodpovedajú. A je to o to smutnejšie, pretože keby si oni uvedomili, čo tam majú, tak tá Štiavnica, ja viem, že je v zozname svetového kultúrneho dedičstva teraz, ale keby tam mali ešte múzeum Deža Hoffmana, no, fotografa Beatles, tak to by bolo iné kafe. A v takomto stave je ten dom teraz. A ešte je zaujímavé, že v tom dome, keď do ňoho vojdete, tak napravo on je pod kopcom a je to taký typický banský domček. A oni v tých domčekoch mali jaskyňu vždycky. Nemali chladničky, no tak dávali do jaskyne, čo mohli.
A si predstavte, že by v tej jaskyni urobili kaven liverpoolsky. Vizuálne. To dneska nie je problém. To už by sa dalo nádherne urobiť. A ja len trpnem, dokedy ešte bude McCartney a Ringo, pretože keď tí dvaja zomrú, tak už potom môžu zabudnúť aj na múzeum, aj na všetky ďalšie ideje, aj myšlienky, pretože pokiaľ oni ešte žijú, oni by mohli niečo dať zo svojho, mohli by tam dať gitaru, mohli by tam dať bubny alebo čokoľvek. A vám garantujem, že by tam chodil celý svet. Pozrite si na YouTube, Paul McCartney robí pravidelne každý mesiac otázky a odpovede. Vyberá z takej škatule otázky a odpoveda na ne. A v podstate Japonci, tí v jednom kuse mu len vypisujú, kedy bude znova v Tokiu v Budokane. Budokan je najväčšia arena na hudobné podujatia v Tokiu. Paul tam chodí pravidelne. A oni napriek tomu píšu, kedy tam zase bude znova. Pretože ja som zažil jeho koncert v Lani v novembri v Prahe a som sedel nad pódium. Ja som videl presne, jak to tam fungovalo. To je taký tým, tak zohratý. Tam je minimálne 100 ľudí, ktorí sú v akcii počas toho koncertu. Veď on, keď prišiel, tak mal 24 kamiónov. A tam má každý svoj displej, kde má presne, že čo má v tej chvíli robiť. No neuveriteľne. A ten Paul bol na pódiu 3 hodiny. A keď si uvedomíte, že má 75, klobúk dolu. A po tých 3 hodinách on sa kláňal, dvaja takí mladí muzikanti, čo s ním hrajú, tí padli, mŕtvi. No obecenstvo šalelo, chceli prídavok, no tak Paul chytil gitaru a tí chudáci dvaja tak sa dvíhali, jak už keby z rakve vyliezali, no a museli hrať ďalej. A hrali 38 skladieb jednu za druhou. A obrovské, fantastické aranžma, dramaturgia, všetko neuveriteľné. Ale vrátim sa. No presne, že vráťme sa k tým fotografiám. Táto fotografia je zo žilinských čias Deža, keď bol študent. Vidíte to tam dobre. No, toto je už keď v podstate z čias vojnových, z druhej svetovej vojny. Dežo potom, keď sa mu podarilo ujsť v podstate z Pirenej, on bol v Pirenejach v takom zbernom tábore, lebo bol trikrát zranený. Jedno to zranenie bolo veľmi vážne. Tam mal poranenie hlavy a on si ani nepamätá to obdobie, keď sa ho na to pýtajú. Neviem, či to je úmyselne, či to hrá, že nechce odpovedať, alebo či skutočne si nepamätá. No, toto je presne tá dáma, o ktorej som hovoril. To je Hedda Kissler, viedenská rodáčka. Tu je v tom filme práve extáza. Ona sa predstavila, tam chodila v Evinom rúchu v tom filme. A to je urobilo obrovskú reklamu. A ona potom, keď išla v tých 30. rokoch cez Paríž, tak ona nejakého bohatého Američana našla a odišla do Hollywoodu. A ona bola v 30. rokoch najväčšia hviezda hollywoodských ateliérov. S ňou hrali skutočne všetci tí najlepší herci, akí v tom čase fungovali. No. Bola to veľmi kultivovaná dáma. Ja len chcem v jednej veci sa dostať, a to je táto, že ono sa hovorí, že pekná hlava, ale prázdna, tak to nebol prípad Hedy Kissler v žiadnom prípade. Ona keď prišla do Hollywoodu, jednak si zmenila meno na Hedy Lamarr a stala sa skutočne hviezdou prvej veľkosti. Ale to, čo tu vidíte, tú schému, tak to je patent Hedy Lamarr. Ešte tam je dole podpísaná Hedda Kissler. To je v podstate, keď komunikujú dve ponorky, aby ich tá tretia nemohla im odpočúvať, tak toto je to zariadenie, ktoré to malo zabezpečiť. A dokonca z tejto schémy vraj použili, aj keď začínal mobilný telefón, že využili tam nejaké prvky z toho, čiže musela byť otvorená hlava. No, keď takúto vec, ona v podstate vidíte, a má to skutočne patentované, keď si pozriete americké patenty, tak tam nájdete Hedu Kissler a tento jej. No, tu vidíte Deža s tou kamerou. A sme pri tej otázke, čo ste sa pýtali, že či on fotil preto tak, že začínal ako kameraman. Každého v podstate to robíte ovplyvní. To by aj Ivan mohol povedať, že čo všetko ho ovplyvnilo. Ja som začínal ako asistent kamery, tak mne to je veľmi blízke tá téma, pretože viem sa vžiť do toho, čo ten Dežo zažíval. Keď si zoberete, že on tam bol sám v tej Afrike, teraz okolo všetko tie vojska, len proti sebe.
a on musel z toho doniesť materiál, ktorý by oni mohli použiť, akože v tých, vtedy boli ešte žurnály filmové. No, zrejme to robil dobre a ono to máte tak, že keď raz si zvyknete na pohyb, tak vy ten pohyb potom hľadáte aj v tom statickom zábere. A preto jemu boli cudzie také fotografie tých skupín, kde oni boli nastúpení a stáli tam takto, jak sviece. Nikomu sa to nepáčilo, ale bola taká móda, že tak ich treba nafotiť v ateliéri, že aby ich bolo všetkých dobre vidieť. Dežo prišiel s niečím úplne iným a podložím to tým, že keď prišli za ním Rolling Stones a prosili ho, že aby mu robil také fotky ako Beatles, tak Dežo povedal, no páni, to nejde, pretože Beatles, tí spievajú traja a skáču všetci a u vás spieva Mick Jagger a skáče len on. Ostatní tam sa potulovali po javisku. Ja keď si spomínam na ich basového gitaristu Bill Wyman, to bola kamenná tvár, ho volali, v podstate tam okolo neho šalali, divne robili stojky a on hral takým štýlom takto a díval sa. A celý čas, celé vystúpenie. No. A má teraz podnik v Londýne, volá sa ten podnik Sticky Fingers, už tam púšťajú aj ľudí, to bol podnik, kde oni chodili po koncertoch, ešte keď brali drogy a keď alkohol im slúžil na vymazanie všeličoho alebo na povzbudenie, už dneska sú krotky páni. A v podstate vtedy tam oni chodili do tohto, do tých Sticky Fingers a nepúšťali tam verejnosť. A ja som mal to šťastie, že som sa tam dostal, keď ešte tam tá verejnosť nechodila, vďaka jednej dáme. Ja to budem takto trochu preskakovať, ale vrátime sa potom k tomu, čo treba. Ešte kúštek. No, vďaka tejto dáme, ktorá sa volala pani Eileen Mallory. Ona bola asistentkou Deža v jeho štúdiu, v jeho ateliéri. Ona vyštudovala fotografiu. A veľmi Dežovi pomáhala napríklad v tom, keď Dežo niečo vysvetľoval, Beatles, tak ona ho odfotila, jak im tam on ukazuje. Ja sa pozriem, že či tu je tá fotka. Toto je napríklad fotka, ktorú urobila pani Mallory. Čiže také Beatles. Tie známe fotky, kde je vidno aj Deža Hoffmana, ja tak vlastne jednu fotku, autorka no, je vždycky ona. Tu je autorka tiež pani Mallory. Vidíte, Dežo im tam vysvetľuje, čo majú robiť, ako majú robiť. Vrátim sa. Dali mi jednu stoličku a povedal, sadnite si. Štyrom. No, tak oni si sadli. A bola to fotografia, ktorá obletela svet a urobila im image Beatles ako takej nekonformnej kapele, ktorá sa úplne vymýka z tých ostatných, že je to niečo úplne iné. Oni nakoniec nabúrali aj hudobné zvyky. Keď si zoberiete, že v 60. rokoch to bola éra ešte veľkých orchestrov, sláčiky a všetko možné. Naraz prídu štyria mládenci a roztočia to tak, že 10 kapiel sa im nemôže vyrovnať. Takže to bolo úplne o inom. Uh-huh. A toto je tá slavná fotka. A teraz som sa veľmi rozčulil, keď som sa vrátil z Ameriky, doniesol som si zase ďalšiu knižku o Beatles, už mám asi 20. A na obálke je presne táto fotka. A čo myslíte, kto je tam napísaný ako autor? Getty Images. Getty Images totiž odkúpili čas pozostalosti Dežovej, ale porušujú autorský zákon. Autorský zákon hovorí na celom svete rovnako. 70 rokov musíte uvádzať meno autora fotografie. Autor fotografie je Dežo, jednoznačne. Ja som videl, mal som v rukách negatív z tej fotografie. Getty kúpili ten negatív a už všade píšu len Getty Images. A to je možno tiež jeden z dôvodov, prečo toho Deža nikde neuvádzajú v tých britských encyklopédiách fotografických ako významného fotografa. A keď som to hovoril jeho synovi v San Francisku, on povedal, že bude nesmierne vďačný, keď každú takúto informáciu mu poskytnem, pretože on zažil to, čo mu my hovoríme statky z metky. On to zažil na britský spôsob, pretože jeho mama a tá jeho sestra Dolores predávali Dežov archív poza jeho chrbát. A on, keď sa to dozvedel, tak na protest proti tomu odišiel do Ameriky.
v Amerike roznášal pizzu, bol na pumpe, umýval auta, robil všetko možné. Zarobil si na školu a vyštudoval ako lekár, ale v podstate on robí, využíva bylinky na liečenie. To je tá alternatívna medicína. On si založil firmu, do ktorej keď pošlete vy vašu diagnózu, tak on vám urobí čaj z byliniek, kde vám napíše, koľkokrát denne a ako ho máte používať. A celá Amerika si tam tie čaje objednáva. Videl som knihu, v ktorej má evidenciu všetkého. Je to neuveriteľné, teraz už to má v počítači samozrejme. A ukázal mi takúto hrubú knihu, ktorá má 700 strán, kde sú všetky byliny, aké existujú, ako sa dajú využiť v lekárstve. No, pardon, že skáčem do reči, ale ja by som sa vrátil k vašim fotografiám, že videli sme tam na začiatku Banskú Štiavnicu. Vieme, že teda Dežo odišiel z Banskej Štiavnice a prišiel do Žiliny so svojou matkou. Ja sa chcem pána Majerčíka opýtať. Vy ste ten, kto hľadal Deža v Žiline, dá sa povedať, že akým spôsobom sa vlastne Dežo s tou Žilinou spája, aké ťažké ho bolo nájsť a čo sme sa dozvedeli, že Dežo a Žilina. Dobrý deň. Tak ja som sa s Dežom v podstate stretol niekedy v 90. rokoch v nejakom článku v novinách, keď som ho zaregistroval, že existoval takýto fotograf slovenský. A potom prišla výstava veľká v Budatine, kde som videl jeho fotky naživo a to ma očarilo, pretože som si uvedomil, že tie fotky urobil človek, ktorý tu žil, chodil po týchto uliciach. A potom mi to skreslo v hlave v Banskej Štiavnici, kde som videl jeho domček a napadlo ma, že kde asi mohol žiť v Žiline. Tak som išiel za Ivanom, lebo som vedel, že tu chce robiť múzeum Beatles a Deža Hoffmana, ale nevedel, tak povedal skús ďalej. Tak som skúšal, až som teda natrafil na štátny archív, na pána Štánskeho. A tam sa podarilo zistiť veľa zaujímavých vecí, vysvedčenia zo školy, výučný list od pána Biela. A tu spomením takú zaujímavosť, že právnučka pána Biela, Jessica Biel, je herečka hollywoodska súčasná. Takže Dežo stále sa pohyboval v nejakom kruhu týchto hviezd, celebrít. No. A teda v tom archíve sme zistili jeho bydliska. Pôvodne sa prisťahoval na Botovú ulicu. Tam žili asi nejaké 4 roky. A potom sa postavil dom na Masaryčke. 479, súčasná adresa Národná 34. A tam sa presťahovali. Jeho mama si tam otvorila práčovňu. A tam, kdeže v podstate prežil celé detstvo, celú mladosť. Až kým neodišiel na vojnu. No a tam potom už nastupuje tá jeho éra zahraničná, ale ešte v súvislosti s tým domom na Masaryčke chcem spomenúť, že tam bolo čarovné to, že ja som v tom dome vlastne pracoval, pretože ten dom patrí pánovi Malíkovi, firme poradca podnikateľa. Takže to bolo úplne nádherné. Ja som mu to spomenul, jeho to celkom oslovilo a povedal, aby som urobil billboard. Tak som urobil billboard v pasáži, a spomenul som to Ivanovi. No a ďalej, už Ivan to zoberal do svojich rúk, vznikla celá pasáž a o tom by zase mohol povedať niečo. Takže pasáž Deža Hoffmana. Teda ak Ivan si vyžiadal troška muzičky, tak môžeme poprosiť o nejaký song. Thank you.
Ďaka. No, a Ivan, teda otázka na teba. Pasáž Deža Hoffmana, je to určite tvoja podsta Dežovi. Chcel by som vedieť, čo pre teba Dežo Hoffman znamená, či ťa aj ovplyvnil, kedy si ho začal vnímať, kedy si sa ty s ním stretol prvýkrát, myslím v takom tom, že si spoznal jeho tvorbu, tak niečo k tomu a potom samozrejme k tej pasáži. Všetko je úplne inak, čo povedali títo páni, pretože mne sa dostala do ruky vtedy úplne náhodou táto knižka, ktorej autorom je doktor Marian Power. Respektíve požičal mi ju docent Hrianka v Žiline. Stále mu ju akože vraciam a požičiavam, lebo ani Power nemá túto knihu, je beznadejne vypradaná. A v šoku pri otvorení tej knihy, vôbec som nevedel, som ortodoxný jazzman, Beatles a také veci som takmer nepočúval. A otvoril som túto knihu, kde naraz medzi svetovými legendami, ktoré on fotografoval, je fotografia Count Basieho a ešte väčší šok, Duke Ellington. A keď som sa pozeral, kedy to on fotografoval, som skoro omdlel, lebo v Mnichove v 67. som fotografoval toho Duke Ellingtona a keď uvidíte knihu, ktorú ja vydávam, je to úplne nádherná, totožná fotografia, ktorú máme úplne stejnú. Takto sa Duke Ellington choval na pódiu. A to bol ten základný impuls, čo toto je za fotografa. A informácie v Žiline boli veľmi chaotické o tom, že sa narodil dokonca vo Varíne, potom blablabla, všetko možné v Žiline. Ale toto je jasná informácia, narodil sa v Štiavniku, trojročný, prišiel sem, to preskočím, to ste počuli. A Tibor ako grafik, poradca podnikateľa a môj bývalý zamestnanec v Kelly Photo začal pátrať úplne náhodou a zistil úplný šok. Na Národnej ten dom je v majetku pana Málika, ktorý tu s nami mal sedieť a nazval vlastne toto podujatie Začnite už. Je to kniha o podnikaní a všetkom možnom a dôležitá informácia, tu mal sedieť aj pán Málik a pán Antonín Macner, ktorý napísal dve knihy o Beatles. Český autor, môj úplne súkmeňovec, trošku je v nejakom inom zdravotnom stave, a ten mi dal informáciu, že Dežo Hoffman pil veľmi rád rum. Slovenský pôvod, no tak pijaval rum. A pán Málik daroval tomuto podujatiu špeciálny rum, ktorý možno vypijeme, ale v tomto dome je zakázané pri týchto diskuziách piť, tak neviem, ako to dopadne. A je neuveriteľné, že zaplatil a veľmi rád podporoval vznik tej pasáže. Dokonca sme spoločnými silami aj s Marianom rozbehli, že vydáme druhé vydanie tejto knihy pod touto firmou poradca podnikateľa. Prišiel sem nemecký fotograf, kameraman z Mnichova. Potom sa to nejako domotalo, takže vidíte, že ďalších niekoľko rokov Marian pripravuje tú knihu, na ktorú všetci sa tešíme, ale vyjde možno až na budúci rok. Alebo... A okrem toho natáčajú o ňom film. Takže môj záujem o Deža Hoffmana je založený na tom, čo je najdôležitejšie, to muzeum, ktoré sa Marian pokúšal a neúspešne v tom, v tej Šťavnici, my v Žiline urobíme. Na to vám ja dávam slovo, lebo je už aj vybraný objekt na toto a pochopiteľne to stojí nejakých peniazoch, ale nevyužiť takého toho človeka, ktorý v Žiline žil 13 alebo 15 rokov, by bola obrovská chyba. A Marian veľmi dobre vie, že žiadna pasáž o Beatles neexistuje na svete. V Liverpoole on bol, kde je jedna, neviem, či sa to dá nazvať pasážová, alebo nie, je takmer v dezolátnom stave.
Takže teraz dochádza k tomu, že poradca podnika chce ten objekt predať a tam je jedna šanca, že by tam to múzeum mohlo byť, ale sú vytipované tri objekty, na ktoré bude narážať seriózny človek Marian Power, lebo pozná autorské práva a použitie fotografií Beatles je veľmi problematická vec, čo sa týka financií a právnych problémov. Ale ako vidíme v Štiavnici, funguje jedna dáma, ktorá má reštauráciu s kolkárňou a je vyzdobená fotografiami Beatles, ktoré ukradla dokonca Marianovi z tejto knihy a nemá žiaden problém. Čiže nevieme, či je to právne správne, no ale ja som ešte drzejší ako tá dáma, takže ja to proste nejakým spôsobom s Marianovou pomocou dám dohromady, lebo mať múzeum bez fotografií o Beatles by bolo smiešné. Toľko. Čiže tvoj záujem o Deja vlastne prišiel úplne neskoro, dá sa povedať, práve s aktivitami iných ľudí, ktorí ťa vlastne akýmsi spôsobom k nemu pritiahli. Ďalšia taká vec, že vrátim sa k tým hviezdam. Pán Power, vy ste výborný rozprávač, ja vám aj nerad skáčem do reči, ale predsa len, vráťme sa k tým celebritám. Predovšetkým, samozrejme, boli to Beatles. Tí ho odrazili, Deja Hoffmana, medzi tých vychytených fotografov. Chcem sa opýtať, že dokedy on fotografoval tieto hviezdy, dokedy bol takým aktívnym fotografom, lebo vieme, že vlastne na konci svojho života v podstate bol akýmsi, dá sa povedať, že zabudnutým človekom. Tak chcel by som vedieť, že aké ďalšie hviezdy sa pri ňom vystriedali, aký mali k nemu vzťah, aký on mal vzťah k tým hviezdám, že ako sa k ním správal a vôbec ako fungovali medzi sebou. No a teda dokedy bol taký aktívny ten Dežo? Tak ono začínal tú svoju kariéru vlastne rozbehol z Beatles. Stala sa jedna nepríjemná vec, keď Beatles nakrúcali ťažký deň, keď nejaký časopis uverejnil fotografiu Johna Lennona na vodných lyžiach. Oni keď boli v Amerike, tak boli na Floride. Tam sa lyžovali na vodných lyžiach. Tak si predstavte, keď jete za člnom, všetko na vás strieka, tak asi nebudete mať vlasy dolu, ale budete ich mať hore. No, tá fotka bola presne taká. Mal tie vlasy takto vytočené hore, okolo neho všetko lieta. Bolo to na titulke. A Dežo prišiel do ateliérov filmových, v podstate chcel tam fotografovať. A len on pred celým tým štábom, pred všetkými tými ľuďmi, ako tam boli, tak na neho vyletel a začal mu vykrikovať, starček, jak si ty toto dovoluješ, takúto fotku dáš na obálku, keď to nie som ja. No a kto to bol, keď nie Lennon, že akurát, že mal tie vlasy ináč. To bolo jedno také veľmi zlé obdobie Lennona, keď on v podstate napádal, koho mohol. On vtedy atakoval aj Paula, atakoval ďalších členov kapely a atakoval ženy, ktoré vstupovali do hry. No, bolo to také obdobie veľmi, veľmi zlé. A si predstavte, že on nabúral vlastne ten vzťah Beatles s tým Dežom do takej miery, že Dežo sa otočil, odišiel a poslal tam svojho asistenta. A nebudete veriť, kto bol asistent. Asistent bol Ivan Kincel, syn pana Kincela, možno ste ho niektorí počúvali, spravodajca z Londýna, báječný človek, báječný novinár, no len vzťah so synom mu nejako nevyšiel, lebo keď Ivan musel odísť, lebo on bol ako oficiálny fotograf Charty, jeho označili, že oficiálny fotograf Charty, že musí odísť. Dali mu pas a povedali, zmizni. No, prišiel do Londýna, otec sa o neho nepostaral. Postaral sa o neho Dežo. On býval u Deža, robil Dežovi asistenta. A ja som mal to šťastie, že som toho Ivana ešte chytil, pretože Ivan zomrel veľmi mladý, 42-ročný. Jeho žena mu to predpovedala, pretože on bol jeden z najlepších britských divadelných fotografov, ale fungovalo to tak, že on išiel na premiéru a večer po tej premiére išiel do tmavej komory, do rána vyvolával filmy a cez nasledujúci deň robil albumy. Jeden album obnášal 100 fotografií, ktoré on sám musel nazväčšovať. A večer ich nesol do divadla.
tak si predstavte, že toto robí roky, že to by zložilo aj slona. Jeho žena mu to hovorila, všetci sme mu to hovorili, nedal si povedať, doplatil na to. A mne to bolo veľmi ľúto, lebo ja keď som prišiel do Londýna, som mu zavolal, som mu povedal, koho potrebujem zohnať, tak on zobral auto a chodil so mnou a vozil ma. A vždycky ma presne zaviezol, kam som potreboval. Baječný človek. Robil potom v Národnom divadle, v Kráľovskom robil celé, keď tam prídete dovnútra, tak komplet to ilustrované po stenách jeho fotografiami. Pretože on bol skutočne tak žiadaný, že mu volali z Liverpoolu, z Leicesteru, z Birminghamu, no, zo všetkých možných miest a on len pendloval medzi tými divadlami, medzi tými premiérami. A celé to vzniklo tak, že keď on odchádzal, tak prišiel do Viedne a vtedy tam bola jedna výstava fotografická. Jedna dáma, ktorá bola členka Magnum, on to nafotil, prišiel do Londýna a nevedel, čo s tým. Tak to poslal do Prahy pánovi Schwarzenbergovi. A ten nesmierne slušný človek mu poslal honorár, z ktorého Ivan mohol 3 mesiace existovať v Londýne. Tak si viete predstaviť asi, aká to bola suma, že to nebolo 200 korún. A v podstate poslal mu adresy 3 režisérov divadelných, za ktorými musí ísť a musí im nafotiť premiéry. On ho poslúchol a už to potom išlo jak na páse. Čiže toto bola takáto vec. Ivan nafotil baječne to nakrúcanie a keď sa vrátil, tak Dežo to vydal pod svojím menom. My keď sme sa s Ivanom potom stretli raz v divadle, tak som sa ho pýtal. On sa vtedy urazil a odišiel od Deža. A ja som sa opýtal, ty máš asistentov, ako mal Dežo? On hovorí, áno. Už keď bol taký potom slavný, už mal aj on asistentov. Ja hovorím, a keby si ty poslal asistenta, aby nafotil premiéru, dáš to pod jeho menom, tie fotky? No, že nie, že to nemôže. Však to by mu zničilo firmu. Ja hovorím, a ten Dežo čo urobil? Presne to isté. A Ivan mi hovorí, no keby som bol vtedy mal dnešný rozum, tak nikdy od toho Deža neodídem. Lebo on od neho skutočne pochytil neuveriteľne. On u neho nielenže býval, ale ten Dežo mu aj ukazoval. To bolo v čase, keď ešte mnohí fotili fotografy s takými obrovskými bleskami. Neviem, či sa na fotkách to niekde uvidíte, také veľké oblúky, tie blesky a s tým, keď pleskol niekomu medzi oči, tak ten 2 dni nevidel. No, ale Dežo bol zásadne proti tomu. Dežo nepoužíval blesk. A všetci sa mu smiali, povedali, však, čo ten tu chce, však to budú tmavé fotky, to bude čierne, to bude čierna baňa. Na druhý deň, na prvej strane, vo všetkých novinách boli Dežové fotky. A boli tam preto, že tam bola atmosféra. A viete, čo on robil? On to bol neuveriteľný chlapík. To bolo v čase, keď neboli ešte citlivé filmy. Tak on tie filmy robil citlivejšie tak, že boli také tie poháre na zaváranie, také tie 5-litrové. To dámy všetky zrejme viete, o čom hovorím. Tak on tam obchal film v kazete a nakvapkal tam trošku ortute. Zakryl to a presne vedel, koľko to tam má byť. Potom ten film vybral, vyvolal ho a mal treba z 20-dinového filmu mal 28 zrazu, alebo 34. On si presne vedel nastaviť citlivosť, koľko potreboval. A on vedel, koľko svetla mal, keď to fotil a podľa toho mal presne tie časy napísané a tak toto robil. Doniesol fotky, že nikto mu neveril, že to mohol tak urobiť. Urobil. A Dežo bol obrovský v tom, že on v podstate predbehol dobu, vtedy nebol ešte internet. A si zoberte, že on bol v Cannes na festivale, medzi ľuďmi tak nenápadne ako rozšíril, že popoludní sa na pláži budú fotiť hviezdy. No samozrejme, všetci tam išli. A Dežo si tam jednu hviezdu zobral, fotil ju, no tak sa všetci zapojili, tam z toho potom bolo masové úplne Eldorado. A Dežo sa nenápadne vytratil, mal pristavené auto, okamžite na letisko, film poslal do Londýna, v Londýne čakalo auto, v ktorom bola tmavá komora, cestou z letiska do ateliéru vyvolali filmy, usušili, prišli do ateliéru, urobili fotky, rozniesli po redakciách. Redakcie okamžite to dali na prvé stránky, ráno prvým lietadlom brali všetky tie noviny do Cannes. Keď prišli účastníci festivalu v Cannes na raňajky, každý mal na stole noviny s Dežovými fotkami z predchádzajúceho dňa. Ja som robil v tlačovej agentúre Slovenskej republiky šéfa obrazovej redakcie a keď vám poviem, čo som zažíval,
Ja som tam bol v 90. rokoch. Keď vám poviem, čo som zažíval, keď išiel pán Mečiar ako premiér do Číny a my sme dostali ultimátum, že na druhý deň budú fotky z Číny. A teraz si zoberte, Čína 6 hodín posun ešte oproti nám, ale zlý posun. Čiže oni už mali oveľa viac hodín a my sme ešte boli úplne inde niekde. A bolo neuveriteľné, my sme vtedy urobili jednu dohodu s čínskou agentúrou. Tá čínska agentúra vyslala fotku nášho reportéra cez satelit do Tokia, z Tokia cez satelit do Frankfurtu, z Frankfurtu cez satelit k nám, ešte vtedy do Prahy, lebo my sme ešte ako nemali celkom vybavenie, ak sme potrebovali, a mne prišla polovička hlavy Mečiara. To keby som bol dať do novín, tak dnes sa s vami tu nebavím. Lebo to by bola vlastizrada pri najmenšom. Tak som volal do Číny, hovorím, prosím vás, tú druhú polovičku nemáte, no ale my sme vtedy nemali zariadenie, keby poslali aj tú druhú polku. To sa nedalo spojiť. Tak som volal, prosím vás, pošlite, ale neposielajte druhú polovicu, ale pošlite celú hlavu. Tak znovu sa to opakovalo a cez tie satelity to trvalo 5 minút. Takže my sme boli jak na trni. Som čakal, že čo tam z toho vyjde, teda po tých minútach, no chvála Bohu, vyšla celá hlava. Tak som tu a celý. Takže, no nebolo mi všetko jedno, môžem vám povedať. A ja som potom aj odišiel odtiaľ, išiel som potom do literárneho týždenníka, kde sa našťastie neposílali hlavy, kde sme písali, takže to bolo no, trošku iné. Pardon, ja sa chcem vrátiť k tomu vzťahu. Teda tie hviezdy, keď už sme boli v tom Kán, tak ku Kán hviezdy patria, že ten Dežo, ako sa choval, či vieme, ako sa choval k tým hviezdam a ako sa tie hviezdy chovali k nemu? No, oni ho predovšetkým rešpektovali. Lebo keď prišiel Frank Sinatra z Ameriky do jeho ateliéru, aby ho Dežo odfotil, tak asi vedel, prečo tam prišiel. Keď tam prišla Marilyn Monroe, na tejto fotke to vidíte, je tam s Lorencom Olivierom, no, žiadny iný fotograf takúto fotku nemá. Lebo ich dvoch dostať dohromady, už to bol problém. A oni prišli do ateliéru a chovali sa k Dežovi tak úplne, jak keby som teraz niekto prišiel a začal sa s nami rozprávať. Dežo mal obrovský dar, že on mal obrovskú charizmu. Jeho okamžite všetci akceptovali. Kam prišiel, on nemusel nič povedať a už mal náskok pred tými druhými. No. On nikomu sa nevtieral. A to povedali mnohí, to povedal Cliff Richard, že Dežo bol úplne iný ako všetci ostatní, pretože všetci ostatní mu vyprávali, a daj si vlasy takto a daj si vlasy ináč a dívaj sa sem a nesmej sa, lebo keď sa smieš, tak to nemáš dobre. Dežo povedal, sadni si a dívaj sa na mňa ako človek a bavme sa. On sa s ním rozprával a pritom ho fotil. Čiže ten Cliff zabudol, že sa fotí a mal nádherné fotky. Tí ostatní, keď ho tam nutili do všetkého možného, no Cliff bol dosť ako na seba orientovaný, tak on každú fotku chcel vidieť a každú fotku schvaloval, či môže ísť von alebo nie. No sú aj takí muži, väčšinou sa to pripisuje ženám, že sú primadony, ale ješitní. Ja vám, nech sa som to hovorí to slovo, hovorilo sa to väčšinou o ženách, ale môžem vám povedať ich z prípadov, že aj páni v ničom nezaostali za tými dámami. Tak. Sú to predsa len hviezdy. Ja by som ešte, že či vieme, že či mal Dežo nejakú v tom období po Beatles nejakú veľmi obľúbenú osobnosť, ktorú veľmi rád fotil. Že či je taký niekto, alebo to bral proste, že pre ňoho je to človek ako človek, alebo fakt mal niekoho veľmi obľúbeného, s kým rád pracoval. Ja tú otázku obrátim. Dežo nemusel mať nikoho viac rád, jak niekoho druhého, pretože za ním všetci chodili. A jeho, keď si pozriete fotky skupiny Cream, v ktorej hrali Clapton, tak nebudete veriť, ja som ho tam nepoznal, toho Claptona na tej fotke, a oni všetci skutočne chodili za ním. Čiže tie 60. roky, to povedala aj Annie Leibovitz, a Annie Leibovitz je považovaná za najlepšiu fotografiu sveta showbiznisu. A ju porovnávali s Dežom. Čiže to o niečom hovorí. Porovnávali ju Američania, nie Briti. Lebo ona žije v Amerike a skutočne robí neuveriteľné fotografie. Ona sa preslavila fotografiou, na ktorej je John Lennon tesne predtým, jak ho zastrelili večer.
On je tam vyzlečený a Yoko Ono v podstate s ňou je odfotený. No a Leibovicová povedala, že áno, že Dežo skutočne má rukopis, ktorý zaujme ľudí. No, pretože vy keď urobíte fotku, ono, prečo sa robí fotografia? No, aby sa na ňu niekto pozrel. A keď sa na ňu pozrie, aby sa mu páčila. Aby ho niečím zaujala. Lebo na čo by ste ináč robili fotografie? Ja keď som učil na škole, tak som vždy hovoril študentom, že nikoho nekopírujte. Vy sa dívajte svojimi očami. Pretože keby sme mali všetci oči tak nastavené, že by sme videli to isté, no tak na čo by tam bola fotka? Ja by som vám povedal, dívajte sa na to okno, všetci by sme videli rovnako to okno. To nejde. Každý vidíme úplne ináč. A vidíme preto, lebo v tej fotografii sa znásobuje všetko, čo je vo vás. To je úplne bežné, keď niekto povie, že ukážte mi vaše fotky, ja vám poviem, kto ste. A platí to. A ja keď som hovoril študentom, choďte do divadla, choďte do kina, čítajte poéziu, malujte, robte čokoľvek. Všetko sa to prejaví, všetko sa to v tých vašich fotkách ukáže. Niektorí mi uverili a báječne sa presadili. No. Mám študentku, ktorá sa presadila v New Yorku napríklad, v jednej agentúre, Kashmir Production, to sú také tie nádherné šály. A ona tam prišla a doniesla fotografie, tak ju zobrali a prišla raz v šatách, na ktoré si dala čipku, akože zo slovenského kroja. A mala šéfku, indickú princeznu, ktorá keď to videla, hovorí, to čo máš? No to my máme taký ľudový kroj z toho, mám takú vzorku. A ona povedala, tak to budeme robiť. A tak toto funguje. Že v podstate vy, keď niekam prídete a donesiete niečo, čo tí druhí neprinesú, tak máte náskok. A to bol presne Dežo prípad. Ja by som sa ešte vrátil k jeho životu a v podstate jeho spájanie s tým, že tuším, že Bratislavská líra a on priviedol na Bratislavskú líru, teda hovorí sa, že on priviedol všetky tie veľké hviezdy, ktoré tu vystupovali. Chcem sa opýtať, že či s týmito hviezdami, ktoré tu prichádzali, že koľkokrát tu bol on aj osobne a že či so sebou doniesol aj svoje diela, svoje fotky a či vieme o nejakých vlastne zbierkových predmetoch, ja to tak nazvem, muzeálne, že koľko ich máme z tých jeho fotografií na Slovensku v rámci galérií a podobne. Že či sa to vie, alebo či vôbec máme nejaké zachované, jeho originály. Koľko máme fotografií na Slovensku, vám poviem presne, tak to sú tie, ktoré mám. Dežové fotky má ešte zo pár fotiek, má pán Zelenaj, ktorý bol s ním veľký priateľ a on bol aj spoluorganizátor Líry. A je to veľmi múdry pán a robil v Slovenskom rozhlase a veľmi sa zaslúžilo rozvoj slovenskej populárnej hudby. No, galérie ešte sa nezobudili. Naše to je úplne bežné, že oni sa zobudia, až keď celý svet už povie, že áno, tak potom aj oni prikývnú, že áno, že je to svetový fotograf, treba ho mať, tie fotografie. Tam je problém už teraz taký, že tie práva v podstate už si prisvojujú agentúry, ktoré pokúpili tie fotky. Tak, jak som spomínal, Getty Images. Je to totálne nefér. Totálne nefér, keď dáte na obálku fotografiu, viete, že je to Dežová fotka, napíšete tam Getty Images. To je také svinstvo najhrubšieho zrna, by som povedal. A deje sa to aj u nás, bohužiaľ, že idú fotky a nejdú tam autori. No, ale ja spomeniem ešte inú vec, že Dežo ku koncu života už mal také problémy ako so zrakom a hovoril tomu svojmu synovi Davidovi, že nauč sa ma podpisovať, že budeš ma podpisovať na fotky. No tak David trénoval tak úspešne, že nakoniec skutočne toho Deža podpisoval. A ja vám ukážem jednu fotku. No to ešte musíme kúštek, už to bude. No, toto je ten záber, ktorý som vám chcel ukázať. Že vidíte, je tam podpísaný Dežo Hoffman dole v pravom dolnom rohu a keď sme tam došli nakrúcať rozhovor s Davidom, tak on zmizol na chvíľku a potom sa vynoril z jednej komórky a prišiel s touto fotkou. A ja hovorím, to čo máš? No, že to je
posledná fotografia, ktorú ma otec prosil, aby som mu podpísal, že on ju predá. Otec zomrel, fotka sa nepredala, chvála Bohu, pretože to je jediné, čo Davidovi zostalo z otcovej pozostalosti. A to je aj dôvod, prečo ten David je v tej Amerike, že on teda na protest proti tomu, čo sa tam dialo, tak on odišiel do Ameriky a postavil sa na vlastné nohy. A bolo neuveriteľné, keď sme sa lúčili po tom filmovaní, tak ma tak zobral bokom a hovorí mi, že ty si urobil pre môjho otca viac, jak celá moja rodina. Dobre mi to padlo, poviem vám, ale bolo mi aj nesmierne smutno, pretože ten Dežo si zaslúžil niečo úplne iné. A aby som to obratil na takú tú pozitívnu notu, bolo neuveriteľné, keď bol poslednýkrát v nemocnici práve s tými očami a mal už aj nejaké vážne problémy ďalšie zdravotné. A vtedy prišiel Paul McCartney a zaplatil ten pobyt v nemocnici. A keď potom Dežo zomrel, tak Paul medzi prvými kondoloval a zaplatil pohreb. Takže vidíte, že aj tí Beatles, že neboli len skákajúci panáci, ako mnohí o nich sa vyjadrujú, ale že to boli skutočne aj ľudia, ktorí mali dušu a vedeli, čo chcú. No, ja by som pokračoval možno tak, že totiž to veľmi zaujímavá téma a pán Power má veľmi veľa čo povedať. Ja by som urobil takú vec, že Ivan ma tu nahovoril, že ak by sme mohli poprosiť ešte trocha muziky a potom by som poprosil, že ľudí, ktorí majú nejakú otázku na našich dnešných hostí, keďže fakt náš večer sa chýli ku koncu, tak aby ste mali nejaký priestor sa opýtať, takže nech sa páči. Poprosím teda hudbu a potom ja budem chodiť s mikrofónom a budem vám dávať priestor na vaše otázky, ktoré som sa buď ja nestihol opýtať, ale vo všeobecnosti dneska sme sa málo pýtali, ale viac sme počúvali. Takže poprosím. Keďže sme sa bavili teraz o tej Amerike, tak niečo z tej americkej muziky, ktorú mám tiež veľmi rád, a takú swingovú hlavne. Tak a skôr ešte, ako odovzdám teda priestor vám, vážení diváci a poslucháči, tak ešte Ivan nám chcel povedať nejakú pikošku. Tak poprosím. Ukážem vám jednu fotografiu Louis Armstronga, ktorú som zobral pred dvomi rokmi na cintorín, kde leží Louis Armstrong. A trošku budem dementovať tú informáciu, že Dežo nikdy nefotografoval bleskom. To je fotografia urobená bleskom. To neviem, či vieš, ale to je každému fotografovi jasné. Ale chcem vám povedať to, že zomrel Louis Armstrong v 71. roku a ja som na jeho hrobe, v jeho muzeu rodnom dome, kde žil, teda v dome, ktorom žil, som oslávil 71. narodeniny. Takže aj na hrobe, aj v tom múzeu Louis Armstronga sme vystrajali na jeho záhrade.
bolo zakázané fotografovať, ale samozrejme, že som fotografoval. Dotýkal som sa nočnej košielky Madame Lucille. Videl som kúpeľňu so zlatými kohútikmi, videl som jeho pracovňu, nahrávacie štúdio, všetky trumpety, ktoré sú tam, proste šok. Ale fotografia je s bleskom. Tak, konečne prichádza ten priestor aj pre vás. Takže ak má niekto otázku a chce sa niečo opýtať, tak ja vám dám mikrofón, aby... No len, ja mluvím hlasite. Ja bych se chtěl zeptat něco o té jeho rodině. Já jsem pochopil, že měl syna Davida, toho musel mít s nějakou ženou a jak dlouho mu třeba vydrželo manželství, protože to byl světoběžník, že? Tak kdybyste jenom krátce něco takového zajímavého a potom ještě zkoušel jste teda se spojit s tím McCartneym ohledně toho, že by nějakým způsobem podpořili to muzeum? Děkuji. Tak najskôr tá prvá otázka. Toto je záber, ktorý ani v podstate ani David, ani Dolores nemali v archíve. A keď som ho donesol, tak obidvoja boli nesmierne šťastní, že konečne majú fotku, kde sú všetci. Dokonca tam sú aj, mám dem, že so psíkom, alebo čo to tam drží dolu. No, David stojí, Dolores je vľavo v takých tých kockatých, tam je manželka, Dežova napravo je v podstate prevo, ako grof portugalsky, ten manžel Dolores, no a Dežo stojí vedľa Davida. A tam je už ich vnuk v podstate. Takže Dežo, keď bol v Španielsku, tak on sa tam oženil. A on sa tam oženil s jednou dámou. Ja sa pozriem, či tú fotku tu nájdem, ale myslím, že by som ju mal nájsť. V podstate ona bola herečka. A údajne veľmi dobrá. Hrala vraj v Národnom divadle v Španielsku. Hneď už to bude. David, to je Dolores, to je manželka, to je Dežová. No a toto je tá dáma z toho Španielska, s ktorou sa údajne teda mal Dežo oženiť. Stala sa tragédia, keď oni prechádzali cez front, tak nákladné auto, na ktorom ona bola, tak vyhodili do vzduchu. A Dežo v podstate po tom treťom zranení, ktoré bolo veľmi vážne, on mal postihnuté nejaké mozgové centrum, tak on hovoril, že on si to nepamätá. On jednoducho to odbíjal, všetky témy, ktoré sa krútili okolo Dolores, tak nechcel sa o nich baviť. To mi aj David hovoril, že on keď sa opýtal na Španielsko, tak otec vždycky otočil a prišiel niekde úplne inde, ak sa ho on pýtal. No a to, že dal tej dcere to meno Dolores, no tak to tiež asi nie je náhoda, lebo Dolores nie je nejaké anglické meno, krstné dvakrát pre ženu. Tam sa používajú úplne iné mená. Čiže toto je Dolores. No a ešte sa pozriem, no toto je v podstate manželka, s ktorou Dežo žil. Tam už je Dolores ako malá. To je David. A tu sú všetci. No. Tu sú všetci. Áno, áno. Ona v podstate pri tom treťom zranení, keď on bol v sanatóriu, tak ona tam bola ako zdravotná sestra. Tak oni sa tam zoznámili. A už potom to skončilo, takže teda bola svadba. Áno, áno, áno. A ešte sa vrátim k pánovej otázke, že oni spolu boli teda až do konca? Áno, áno. Čiže... áno. Oni žili v Londýne na Jermyn Street. To je taká zvláštna ulica. Kto trošku sa orientujete v Londýne, viete, kde je Piccadilly. Tam, kde je Eros, taký, tá soška. To je najrušnejšie námestie údajne na svete. A za tým, keby ste išli z Piccadilly smerom k Národnej galérii, tak prvá ulička vpravo je Jermyn Street. A to bola údajne ulica vychýrených krajčírov. A netuším, jak sa tam Dežo medzi nich dostal, lebo Dežo si veľmi nepotrpel na tom, že by musel mať niečo extra na obale ako na sebe. On bežne sa obliekal ako každý druhý smrteľník. No, ale tam býval. Ja keď som tam ho prišiel hľadať, tak už som mal tú smolu, že keď som došiel, už zomrela aj jeho žena.
A keď som tam zazvonil, otvorila mi jedna pani a hovorí, no máte smolu, lebo už Hofmanovci tu neexistujú na tejto adrese. Čiže keď som prvýkrát bol v Londýne, tak som úplne skončil fiaskom totálnym, lebo cesty som si všetky platil sám, aj hotel, aj všetko. Si zoberte, že tam prídete a hneď vás toto takto buchne po hlave, hneď takáto príhoda, no tak som bol zronený z toho a celú cestu domov som rozmýšľal, či s tým seknem alebo neseknem, že či sa toho vzdám do projektu, alebo už to nechám tak. No ale potom, keď som sa vrátil, tak ma naštartovalo to, že mi jeden architekt povedal, že však Dežo chodil s Cliffom Richardom k jednému architektovi, že je na Kramáre. No tak to mi nemal hovoriť, lebo ja som hneď zobral telefónny zoznam a zobral som si zoznam architektov, ktorí žili na Kramáre, bolo ich 38. A teraz som ich vytáčal po jednom a každého som sa pýtal, prosím vás, bol u vás Cliff, chodí tam Dežo k vám. Všetci sa mi smiali do telefónu, čo blbneme, ako mať ma za cvoka. A tuším, 36. bol ten, ktorého som hľadal. To bol inžinier architekt Svetlík, on robil aj Slavín. A v podstate, keď som tam zavolal, on povedal, áno, Cliff k nám chodil, a čo potrebujete? No, presne vás. Tak mi dal adresu, na Bardošovej ulici býval, v momente som tam mazal k ním. A to bola najlepšia návšteva môjho života, pretože ak som tam došiel, tá jeho pani, keď ma videla takého zúboženého, že ak som sa vrátil z toho Anglicka, tak hovorí, že ja vám pomôžem. Vytočila nejaké číslo, dala mi telefón, tam sa mi ozvala pani Elin Mallory, ktorú som vám tam ukazoval, asistentka Deža. A hovorí, že čo chcete robiť? Ja hovorím, no tak chcel by som o Dežovi napísať, aby Slováci konečne vedeli, že koho majú. A ona povedala, kedy prídete? Ja hovorím, budúci týždeň. A som skutočne išiel, ale mal som malú dušičku, pretože keď som tam išiel, viete, Slováci sú nesmierne potvory, lebo keď oni to nevymyslia, tak aby vám to osladili, tak vždycky niečo vymyslia, tak keď čím vám to ozaj osladia. A ja som sa pýtal, čo jej mám zaplatiť potom, keď urobím s ňou rozhovor, lebo ja som chcel s ňou robiť rozhovor o Dežovi. No a samozrejme, tí, čo tam chodili, tak už mi vyprávali, vieš, že za hodinu tam sa platí 40 libier. A to bolo v čase, keď jedna libra bola 80 korún. Tak som si to spočítal, 1 hodina, 40 libier, no fajn. Tak som si vybral celý môj účet, čo som mal, úspory. No a išiel som do Londýna a sme sa stretli pri Temži a sme tam sedeli v podstate pri Národnej galérii. A potom a sme sa rozprávali, ja som tak nenapadne vždy sa pozrel na hodinky, hovorím si 40 libier, fuč, 80 libier, 120 libier. Stále nebol koniec. My sme sedeli 4 hodiny. A nebudete veriť, čo sa stalo. Ja keď som tam išiel na to stretnutie, tak som išiel do kvetinárstva, kúpil som kyticu pre pani. A keď som ju doniesol, tak ona hovorí, vy Slováci sa nezaprete. Že som prvý človek, čo je doniesol kvety po Dežovi. Že Dežo bol prvý, že ja som bol druhý, čo je doniesol kyticu. A keď som sa pýtal, čo som dlžný, ona hovorí, po tej kytici? Tak to sa nedá ani o tom hovoriť. No, tak mne taký kamen padol zo srdca, že div sa tá Temža nevyliala tam z toho koryta. No, to bolo neuveriteľné. Ja už som bol odpísaný totálne, hovorím si, 120 libier, tak zajtra idem peši domov. No, a skončilo to takto. Takže veľmi fajn. Ja by som, že ak má ešte niekto ďalšiu otázku, ešte máme nejakých posledných 15, maximálne 20 minút. Takže ešte jedna otázka. Osobne jenom proste meno toho kvietináře, nebo víte, co se spomínal, že z těch bylinek dokáže léčit tu stanovenou... David Hofmann. David Hofmann. My to môžeme potom urobiť ináč. Ak budete mať skutočne záujem sa s ním skontaktovať, dajte mi vašu adresu a ja vám to zariadím. Ak chcete recept nejaký, ja ho nebudem čítať, nebojte sa, ja to len poslujem. Ešte bude po skončení dnešného večera, bude určite nejaký krátky priestor na súkromný taký rozhovor, takže pokojne. San Francisco, David Hofmann. Tak, ak je ešte nejaká ďalšia otázka... Pokojne sa pýtajte, nehanbite sa. Pardon.
Či nejakých príbuzných, či tu mal Dežo na Slovensku? Mal tu príbuzných, mal Štefana, to bol jeho... Ja tie rodinné väzby nejako neovládam. Moja žena sa smeje vždy, keď ja idem rozprávať o mojom zaťovi, o svatovi a o neviem kom, tak to vždy sa aj pýtam, že čo to je, že nech mi ona povie a potom už som dobrý. Ale tieto väzby neviem, ale to bol jeho strýko, Štefan. Ja som mal to šťastie, že som ho ešte zažil. On býval pri PKO, tam ako je tunel, keď ide električka z tunela, tak na ľavej strane sú také vežiaky. A on v jednom tom vežiaku býval. Nie, on sa volal ináč. A to mi ho poradil práve pán Zelenaj, že aby som išiel za ním. No a ten mi rozprával takú príhodu, že Dežo, keď chodil na líru, tak nikdy nemal peniaze. A vždycky prišiel za Štefánom a hovorím, že požičaj mi. Tak Dežo, ten Štefán mu požičal a hovorím, a vrátil? Že ale kde? To vždycky zabudol. No, že prišiel druhýkrát do Bratislavy, zase, že požičaj. No a on tu skutočne, tu bola tá otázka o tej bratislavskej líre. Tak to je pravda, že keď mal prísť Cliff Richard druhýkrát, tak mal zápas slepého čreva a operovali ho. Akutne, hneď ho museli operovať. A on mal na druhý deň letieť do Bratislavy a si predstavte, že Dežo z večera na ráno vybavil Shadows, náhradu za Cliffa. Shadows prišli bez aparatúry, lebo vôbec si im nerátali, že niečo také, že musí sa udiať. Tak tu im dávali dohromady pol dňa aparatúru, aby mohli hrať. Lebo zase oni nechceli hrať na nejakých verklíkoch, oni boli zvyknutí na dobrú aparatúru, ale verili zase Dežovi, že keď povedia, že čo potrebujú, takže im tí Slováci to tu postavia. A skutočne postavili tú aparatúru takú, ako oni chceli a hrali na líre, na požičanej aparatúre. To je niečo bezprecedentné, odtedy som to nikde sa nedočítal, že by prišla kapela a že by súhlasila s tým, že bude hrať na tom, čo im nachystajú. Nikde. To teraz chodia karavány, 20 kamionov ide a tam vezú reproduktory, všetko, osvetlenie, rampy, čo len chcete. No. No, Kartný mal v Lani v Prahe 24 kamionov. No. A s tým išiel ako po svete. Tak, ešte máme tú otázku. Ja ani tak nie otázku, ale máte tam veľmi zaujímavé zábery. Mohli by ste to aspoň tak prejsť letom, svetom? My sme totiž skákali z jednej témy do druhej. Ja som to mal... Ja pôjdem od začiatku teda. Dám to na začiatok, počkajte. A dám vám k tomu komentár, ktorý som mal pripravený ako na to. Eštek. No, tak ja som mal nachystanú takýto scénar, že toto je trojičný stĺp. Ja keď som sa díval na tú reláciu v tej viedenskej televízii, takýto záber presne tam bol. A v zápätí na to bolo, že no a je tam, že fotograf z Felvidéku, že Horné Uhorsko. Tak hovorím, to musí byť náš človek, to nemôže byť nikto iný. Tak som sa hneď začal o to zaujímať. No a v podstate ja som na druhý deň volal do Viedne, do televízie, či mi sú ochotní to dať na nejakom nosiči, ten film. A oni boli úplne neuveriteľní. Povedali, prídite hneď po obede a dali mi to na VHS-ke. Tá VHS-ka je dneska už tak vyťahaná, to už tam už sa nedá ani na to dívať, ak mám pravdu povedať. Lebo keď niekto povie A, tak tam to je A, už taký ten zvuk sa to ťahá. No, je zmordovaná tá kazeta, môžem vám povedať. A v podstate tam boli zábery takéto podobné. No, však sa pozrite na to, veď keď idete hore na tú červenú studňu, tak to je jediné, čo vás tam môže hneď v momente na tom raz cestí je ten Dežov dom. No, a bojujem, no, tu ho vidíte takto. A to už je po rekonštrukcii strechy a komína. To už bola veľká vec, že sa to podarilo jednému mladencovi, ale on potom študoval v zahraničí a už nemal čas na to a nemal ani prachy ďalšie. A nikto mu neposkytol nič, pritom v šťavnici podnikateľov, no, a dobre situovaných ľudí, neurekom. Áno. Áno, to tam dali tabulu, ale ja by som tam tabulu nedával na takýto dom, lebo to je zrkadlo zase našej biedy.
No, najskôr by som ten dom opravil, potom by som rozmýšľal o tabuli, ale postup aj taký môže byť. Neberiem to nikomu. No, tu vidíte pod červenou studňou 10. To je tá fotka Dežová tu zo Žiliny, keď bol ako študent. Toto je zase z Anglicka, už keď bol ako v službách. Zase boli také dohady, niekto mi tvrdil, že Dežo, keď ušiel z tých Pireneí, že bol Royal Air Force. Neverte tomu. Ja som sa na to pýtal aj Davida. David mi povedal, nikdy. On bol v československej armáde. Tá, čo sa potom formovala v Británii, v Londýne, tam bol, ale nikdy nie v Royal Air Force, lebo už boli také hlasy, že áno, on s tým Royal Air Force lietal nad Slovenskom a robil zábery, akože pre mapy, to je hlúposť, to nie. Takže ono, famy všelijaké sú okolo každého. No, tu je tá, toto je ešte Hedda Kissler, aj tu je Hedda Kissler, tu už je Hedy Lamarr, to už je po príchode do Hollywoodu. Vidíte už aj... Tá móda je tam presne americká, už aj ten, jak oni hovoria, look, aby to malo. A toto som neveril vlastným očiam, keď som to videl, a potom som videl jeden shot televízny, kde o tom rozprávali, že skutočne ona prišla a má to patentované, akože, aby tie ponorky, keď medzi sebou komunikujú tie ponorky, že aby sa tam nedalo vstúpiť do toho. To je tá kamerka Dežová, ktorou bol v Afrike, ktorou bol aj v Španielsku. V Španielsku mal smolu, lebo v podstate dostala sa mu tam nejaká špina do tej kamery, do toho mechanizmu a nikto to nevedel opraviť, nikto to nevedel vyčistiť. Čiže on kameru odložil a mal Rolleiflex so sebou a fotoaparát naš 6x6 formát a s tým fotil. No, a tie fotky posielal potom do Anglicka, to je tá Dolores, o ktorej som hovoril, že sa s ňou oženil. Španielsku. No a toto je fotka od Roberta Capu. Ja keď som zistil, že Capa, Hemingway a Dežo, že boli veľkí kamaráti, no lebo tak oni si radi aj uhli trošku, aj vôbec aj všetky tie ďalšie zvyky mali veľmi podobné, tak písal som bratovi Roberta Capu. Cornel Capa bol riaditeľ Múzea moderného umenia v New Yorku. A ja som ho prosil, nech vaši ľudia pozrú sa do archívu jednu jedinú fotku, kde by bol Dežo, Robert a Hemingway. Keď ju nájdete, povedzte si, koľko chcete, ja si požičam aj, aby som vám mu zaplatil. A on mi nádherný list odpísal, že dal to tuším 5 alebo 6 ľuďom, aby hľadali v tom archíve. Ale zase sa potvrdilo to, že Krajčír si nemá čo obliecť a Schuster si nemá čo obuť. Fotograf nemá vlastnú fotku. Ja sa priznám, že sa tiež nerád fotím. Ja rád fotím druhých, ale nemám rád, keď niekto stojí pred foťakom a ma fotí. Nevidím dôvod, aby ma fotil. No, a toto je fotka, ktorú mi Cornel pribalil a napísal mi, že to je také malé zadozučinenie za to, že sa starám o toho Deža. Takže mi posiela Robertovú fotku. To je nálet v Barcelone. To je z toho obdobia. A toto je fotka, ktorou vstúpil Robert Capa do histórie svetovej fotografie. Volá sa Smrť republikána. A sú také dohady, že on sa dohodol s tým chlapikom, že on mu zahrá, akože padá mŕtvy. Mne sa to nejako nezdá. Ja, jak som si prečítal životopis Roberta Capu, a to bola taká hrubá kniha a veľmi prísna, kde mu aj vyčíta kopu veci ten autor, tak a navyše videl som jeho posmrtnú výstavu v Dánsku, v Louisiane, v galérii. A posledná tá výstava končila fotografiou, kde idú vojaci vo Vietname, idú vojaci a hľadajú míny. A on ide za nimi s aparátom. Oni prejdú a on vstúpi na mínu. To som dodnes nepochopil, jak to mohlo byť, lebo oni boli tak jeden vedľa druhého. A on išiel za nimi, on ich fotil. Naraz, jak cítil, že je zlé, tak on ešte zmačkol spúšť a odhodil aparát. Si predstavte. A ten aparát, jak padol, tak sa trošku pootvoril. A posledná fotka na tej výstave bola veľká, asi 3 metre krát 2 metre. Práve táto je, jak ten aparát on odhodil. A jak tam, keď otvoríte ten foťak, to sa hovorí, že nafúči tam svetlo. A presne to svetlo fučalo na tej fotke a bola tam taká čierna páska cez tú fotku. No, nebolo mi všetko jedno, keď som tam stal predtým a vyšiel som von a ešte som to predýchával dosť dlho.
Takže nezdá sa mi, že by človek, ktorý fotil vojnu len preto, aby ukázal, aké to zverstvo, aby to druhým ukázal, aby nebojovali, aby žili ako ľudia, že by sa znížil k niečomu takému, že by nikomu povedal, že teraz poď zahráme teatro a urobí sa, že padáš ako mŕtvý. To neverím. No. No to je pani Hofmanová, tu je z Dolores, tu je David, tu sú všetci. No Dežo, aj z tejto fotky vidíte, že on v podstate, a z toho hovoria o ňom všetci, že on bol nesmierne humorný človek a že nepokazil žiadnu situáciu, keď niečo mohlo skončiť smiechom. No, a vidíte, chytil opicu a odfotil sa s opicou. No, tak ukážte mi niekoho druhého, kto by išiel a tak to by šaškoval niekde s tou opicou, aby ho niekto odfotil. No, to je pomaturitná. V podstate, keď David mal po matúre tá slavnosť, jak je Stušková a potom všetky tie veci, tak oni, Angličania, to tam tiež mali. Vľavo je Dolores, potom je Dežo, David, pani Hofmanová, a napravo je grof Prevo, to je manžel Dolores. No. Spomínal som film, ktorý som videl na viedenskej televízii. Nakrútilo tento chlapík, ktorý stojí za Dežom, Marian Sloboda. My sme sa poznali ešte z televízie. Ja som prišiel do televízie v 63. ako asistent kamery a on sa vrátil, on bol na FAMU a prišiel ako kameraman. Takže my sme sa už tam poznali vtedy v 60. rokoch. A ja keď som videl ten film, on potom emigroval. A žil v Nemecku, v Mníchove a najskôr v Hamburgu. A ja som poslal do Hamburgu list, kde som ho prosil, že teda videl som ten film, že mu gratulujem a že chcem sa s ním skontaktovať. A vrátil sa mi list, že adresát neznámy. A potom počase som zistil, že už nie je hore v Hamburgu, ale je v Mníchove. No a sme sa dali dohromady, tak som aj ten list dal nedoručený, tak teraz ho má vo svojej pošte a už si ho dal aj na webovú stránku, že som mu písal aj tam napísané adresát neznámy. Má tam tú spoločnosť filmovú, ktorej v tom Hamburgu pôsobil, tak sme sa na tom smiali. No. A ja by som pardon, iba upozornil, že ten čas nás tlačí, tak skúsme to tak... No Marian bol veľmi šikovný kameraman, že robil aj s Andrejom Vajdom, robil s Jurajom Jakubiskom, Dovidenia v pekle, Priatelia, film. No, tu vidíte, tam ešte Melkovič, tam je kopec ľudí, ktorí môžete... No, tu je Spolom, keď ho nakrúcal v Londýne. Toto je v Dežovom štúdiu. Ten človek v tom červenom saku je Barry Ryan. To je, bol veľmi známy spevák tiež v Anglicku v tých rokoch 60. Urobili jeho veľkú fotku. Tu je Marian sedí a tu je nejaká dáma, ktorá prišla s Barrym do toho ateliéru. No to je čínska štvrť. Keby ste išli do Londýna, chceli by ste vidieť, teda, kde ten Dežo bol, tak choďte do Soho. Toto je začiatok čínskej štvrte. Táto brána je tam aj teraz stále. A tento dom naľavo, tieto okná hore, to bol Dežov ateliér. Tuto je, vidíte ten vchod do toho. No to je pani Mallory. No k pani Mallory len jednu vec ešte poviem, že my keď sme dokončili texty všetky, ktoré som potreboval s ňou prejsť, tak mi volala jej dcéra, že mama ochrnula na polovičku a nehovorí. Tak si predstavte, keby som bol, omeškal sa, o pár dní, neurobím absolútne nič. Čiže niekedy musíte skutočne byť v správnom čase, na správnom mieste a keď to poruší sa jedno alebo druhé, nemáte šancu. To je fotografie, ktorú urobila pani Mallory. O tej sme hovorili. Toto je spolu nahrávanie na Abbey Road. No to je, čo som spomínal, že v tých viktoriánskych plavkách sú a David to nakrútil na 8mm film. Dežo ich fotil a David krútil. Tu je fotka pani Mallory. No tu je, to nemusím hovoriť, kto tam je. No, Jimi Hendrix. To je baječná fotka, pretože on hovorí, že to bol živel, že z neho urobiť jednu fotku, že sa mu zdalo strašne málo. Tak ho urobil takto, že ho rozfazoval, dal ho trikrát do toho jedného záberu. No, Frank Sinatra. Poznáte
Helenka. Tam je Lovrič vzadu, ten za neho, čo stojí. No. Sofia Loren. Tu je Deško s foťakom, no tu je zase tá rodinná fotka. Tu je naľavo, teraz tak vyzerá Dolores, napravo je manžel, to sú v Portugalsku, oni tam vlastne nejaký kaštiel, alebo čo to tam je. No a toto je fotka, keď sme ju nakrúcali na našej ambasáde, je tam taký salónik reprezentačný, vidíte, aká sedačka parádna tam je. No a ona v podstate, toto je asi taká grimasa, ktorú mala počas celého toho rozhovoru. Lebo ona zrejme vycítila, že my sa chceme dozvedieť niečo aj práve z toho zákulisia, alebo tam potom presiakli všelijaké informácie, čo sa tam dialo u nich v rodine a ona zrejme sa bála, že ju budeme tlačiť do tých otázok, tak stále bola tak, jak na trni. Dolores, áno. No, toto je San Francisco, to keď sme išli za Davidom. No, tu je David, obrovský strom jeden, to všetci sme tam stali, potom celý štáb a ešte sme sa zmestili, ešte bolo miesto, taký obrovský kmeň tam má na zahrade. No, toto je tá jeho manželka, ona je vytvarnička, báječne maluje, nádherné veci, tu má jej ateliér. Vidíte, a robí na drevo robí, krásne veci. A ona má jednu stenu celú otvorenú, to má do hory. A ja hovorím, a čo robíte v zime? A ona hovorí, no malujem. A hovorím, a tu nie je zima? A ona hovorí, prečo? A hovorím, koľko je na Vianoce? No, že 20 stupňov. Takže nepotrebuje tam tú stenu. No toto je tam v podstate u nich v byte, zase na dvore, to je s tou nešťastnou fotkou. Tu je s obrazom, iným zase. Ešte sa bavíme, no tu sme kamarádi z Mokrej štvrte. No a toto už poznáte. Kelly Factory. To sú Backwards. My ich práve teraz chceme využiť v tom filme, pretože sme zistili, že keby sme brali originál hudbu od Beatlesov, tak sú neuveriteľne väčšie poplatky za to, jak keď nám to oni naspievajú. Oni to naspievajú presne tak, pretože McCartneyho, tá druhá mama, akože mu zomrel mama, keď mal 14 rokov, ale potom ho vychovala druhá, tak tá povedala, že prvýkrát počula Beatles, že keď oni začali spievať, no, že znova počula ten zvuk presne, jak oni mali. No, to sú tie fotky tam. No tu sme, ako sa volá tá agentúra, kde sme boli? Polis. Tam sme robili taký pripíležitosť z tého výročia Deža, zorganizoval to Ivan. No a naľavo vidíte práve pána Macnera, s ktorým sme si potom vymenili aj zo pár informácií, aj knižky. A Ivan povedal, ja mám klobúk, aj vy musíte mať. No tak sme si museli dať aj my klobúky. To som prvýkrát asi v živote v klobúku, asi aj posledný. No, a tu je Dežo, ako posledná fotka. A ešte, tuto pán mal ešte jeden nejakú otázku, takže nech sa páči. Skôr ja by som chcel ako na taký len bonus, alebo taký čriepok. Neviem, pán Paver, či poznáte túto publikáciu Fotograf Ringo. Mali ste ju v rukách, lebo tam je taká zvlášť, taká zaujímavá fotografia, čo vlastne odfotil Ringo Starr počas cesty z New Yorku do Washingtonu a je tam veľmi zaujímavá fotografia Deža Hoffmana. Deža bol s nimi vo vlaku, lebo áno, tam sa stala taká vec, že bola výchrica snežná a oni mali letieť. A oni povedali, my nepôjdeme lietadlom, dajte nám vlak. Tak išli vlakom, no a tam vystrájali a Dežo tam práve ich fotil aj áno, v tom vlaku. Áno, chcem sa v súvislosti s tým opýtať, že či vlastne vy ste sa rozprávali s Ringo Starom aj Paul McCartneym, lebo ja som čítal nejaký článok, ja som včera, priznám sa, študoval vaše články do jednej v noci a dočítal som sa, že v roku 2015, neviem, či to je Kačica, tam bolo napísané na záver toho článku, že sa máte stretnúť s Ringo Starom v apríli, v Monaku. No, mali sme sa stretnúť už trikrát. A ono to je tak, že Ringo zrejme by aj súhlasil, keby to išlo priamo. Lenže nešťastie je to, že oni nerozhodujú o svojom čase, ale rozhodujú ich manažery. A Ringo aj Paul majú teraz neuveriteľných manažerov obidvaja, ale teraz sme ich obišli obidvoch. A podarilo sa nám dostať do kancelárie Paula, nie cez toho manažera, ale cez jednu dámu, ktorá osobne s ním komunikuje s Paulom.
No a dostali sme teraz odpoveď, že áno, že je to reálne, že môžeme sa stretnúť. Dokonca oni navrhujú tak, že buď by sme prišli do New Yorku, nakrútili by sme ich v New Yorku u Pola, alebo by sme mali prísť do LA a tam by sme ich nakrútili zase u Ringa, lebo Pol chodí nahrávať do LA, tam má štúdio také nahrávacie. A teraz čakáme, lebo Kartny si vyžiadal, že aby sme mu napísali, s kým sme doteraz komunikovali a kto nás neodmietol. No a je to dobrá otázka, pretože on chce vedieť, do čoho ide. A my sme mu odpísali, ten film robí Trigon spoločnosť. A zrejme budete vedieť, keď vám poviem meno Vintona, Syra Vintona, ktorý zachránil vyše 600 detí cez druhú svetovú vojnu. A Trigon nakrútil o ňom film, za ktorý dostali Emmy Award. To je najvyššie ocenenie za dokument vo svete. A my sme to tam dopísali, že áno, že toto je jedna z cien, ktorú má Trigon, ktorý ten film krúti. Napísali sme mu, že už sme hovorili s Dolore, že sme hovorili s Davidom. David veľmi pekne o ňom hovoril, o Paulovi. Že sme hovorili už s Ericom Bardonom. Eric Bardon bol solospevák kapely Animals a naspeval krásny hit House of the Rising Sun. A s tým teraz komunikujem, pretože keď boli Animals na turné v Španielsku, tak zobrali Deja so sebou. A to bolo v čase, keď bol ešte Franco. A viete, že všetci, ktorí boli v Interbrigádach, tak boli na zozname. Tak, jak u nás bolo Eštebe, tak oni mali svoju políciu, ktorá týchto ľudí sledovala. A Dežo, keď prišiel do Madridu, on si uvedomil, že Ježišmarie, veď ja som na zozname. A že chodili po Madride a on stále tak pozeral, že či niekto nejde za ním. No a bolo krásne, keď prišli do stredu Madridu, dal si čistiť topánky. A ten čistič mu čistí topánky a naraz sa tak na neho pozeral, hovorí Dežo. A Dežo pozeral na neho. A tiež mu povedal krstné meno, začali sa tam objímať, ten on hodil tej kefy, zmizli niekde do putiky a Erik hovorí, že 2 hodiny sme na neho čakali. No, že nechceli ho vytiahnuť odtiaľ, že keď videli, že aké to bolo srdečné, že skutočne to bolo neuveriteľné. No, takže čakáme teraz, ja verím, že sa to podarí, lebo už sa o to snažíme 5 rokov. Tak jak som čakal na toho Davida 15, tak dúfam, že nebudeme 15 čakať na Pola, ale to už by mal pol dosť rokov potom. Dobre, veľmi pekne ďakujem. Ja tú knihu môžem tu potom otvoriť. Navyše, Dežo hovoril o Ringovi, že Ringo je z nich najlepší fotograf. To som čítal v tej vašej knihe tiež a preto aj tú knihu ja som zohnal, lebo tých vytlačkov je len 2500 na svete. A teraz vyšla ďalšia knižka, Fotograf. No to je tá kniha Fotograf. No ale vy máte takú, máte tú limitovanú edíciu. To je tá limitovaná edícia, to je, áno. Áno. Tak vám gratulujem, to máte parádnu knižku. Takže dnešný večer skutočne už sa prehúpol do svojej úplnej finálnej fázy. Ja vám všetkým ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vám dnes páčilo a poprosím potlesk pre pána Pauera. Pre Kellyho. A pre Tibora Majerčíka. Ďakujem. No a už nechávam... Ale... tak už nechávam len taký ten priestor, že v podstate na odchod a na takéto ešte, kým budú chlapi upratovať, tak možno máte priestor sa niečo súkromne opýtať mimo kamery a záberu. Takže príjemný večer ešte všetkým a dúfam teda, že sa vidíme o mesiac zás pri nejakej ďalšej téme.